Vážení priatelia, ponúka sa vám ľudová strana HZDS. Je to strana, ktorá stála pri vzniku, pri zrode Slovenskej republiky. Je to strana, ktorá rozdeľovala Československú republiku a zabezpečovala Slovákom vlastný štát. Je to strana, ktorá v histórii dokázala veľké veci. Dokázala pri vzniku Slovenskej republiky a obrovských problémoch zostať a zotrvať a vytvoriť štát, ktorý dneska je na mape Európskej únie. Položme si otázku, kto sa najlepšie dokáže postarať o svoje dieťa. Je to matka, ktorá vedie dieťa a celým životom ho vychováva tak, aby bol z neho občan platný pre spoločnosť. A toto je porovnanie, ktoré som použil pre ľudovú stranu HZDS a vznik Slovenskej republiky. Pokrikovaním, ohováraním ľudovej strany HZDS bolo vlastne rúško, s ktorým boli prikryté obrovské korupčné záležitosti, ktoré viedli dneska k už pomaly odhaleniu gorily, ktoré dneska tak pertraktovali. Momentálne sa politické strany, ktoré boli doteraz v parlamente, dostali do situácií, že ich ovláda kapitál. Jednoducho sú to kone, ktoré vezú kapitál na voze. Či je to čisto politické strany z ľavého, ako aj z pravého spektra. Preto by som upozornil na to, že ľudová strana HZDS nie je v týchto gorilách a v týchto úplatkárskych akciách, ktoré dneska prepúkávajú na svet, nie je zamontovaná. Sme čistá strana, ktorá ponúkame odbornosť, skúsenosť. Saďte na to.